Sobota 2. septembra sa zapísala veľkými písmenami do života mnohých detí i rodičov. Takmer 30 malých Holíčanov bolo slávnostne uvítaných do života v priestoroch Milinkovej záhrady v Holíči. Po slovách zástupkyne primátora pani Lenky Latalovej, ktorá vyzdvihla prítomnosť detí ako dar, ktorý si treba vážiť, a hudobnom vstupe bol rodičom odovzdaný pamätný list a vecný darček. Ja sa ešte pripájam. Tak vy máte takéto dobré šťastíčko. Blahoželám vám krásne slečne. Páči sa? Tu máte. Obidvom. Keď ste dvaja. Blahoželám vám, nech sa páči. Blahoželám vám. Sa domov naplní zvonením hrkálok a rozvonia bábetkom, je to to najkrajšie a najmilšie, čo môže do rodiny vstúpiť. V domove sa už niekoľko mesiacov rozlieha nový detský smiech i plač. Postaralo sa o to vaše dieťatko a vy zase o lásku a trpezlivosť, ktorú rozdávate. Istotne je pre vás pohľad do očí vášho dieťatka dôvodom na radosť a novú nádej. Rodičia i krstní rodičia sa zapísali aj do pamätnej knihy. Všetkým deťom prajeme i v mene Československej regionálnej televízie veľa zdravia, šťastia a lásky a rodičom veľa trpezlivosti so svojimi ratolestiami. Buďte pre svoju dcérku, svojho synčeka láskavým rodičom, dobrým priateľom a múdrym učiteľom. Vám, milé bábetka, želám tých najlepších a najtrpezlivejších rodičov, súrodencov, starých rodičov, ujov a tety. Prinášajte všetkým len to najkrajšie a najlepšie. Hrejte ich úsmevmi, očkami a krôčikmi. Všetci sú tu kvôli vám. Želám vám aj vašim deťom, malým Holíčanom, nech ste zdraví a plní vitality. Ďakujem.